veľmi radi, že ste si opäť našli podcast Národného športového centra na striedačku. Ten vzniká v spolupráci s RTVS. Prečo na striedačku? Pretože celý mesiac sa rozprávame o jednej téme na striedačku s dvomi hostiami. Aktuálnou témou je mentálna príprava vrcholového športovca a v tej v úvodzovkách teoretickej časti sa budeme rozprávať so športovým psychologom a mentálnym trénerom Petrom Kuračkom. Peťo, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie a som rád, že budeme preberať témy, s ktorými ja pracujem. Často počúvame o tej mentálnej príprave, aká je dôležitá, ale ešte na úvod, aký je rozdiel medzi športovým psychologom a mentálnym trénerom? Áno, táto téma sa dosť rieši a ja najskôr poviem, že čo majú spoločné. Takže aj športový psychológ, aj mentálny tréner vlastne majú na starosti mentálnu alebo psychologickú prípravu, športovca, jednotlivca alebo týmu. Čiže obidvaja by mali mať tie zručnosti, ako rozvíjať mentálne skills, mentálne schopnosti športovcov, či už na individuálnej úrovni alebo tímovej. Takže to je spoločné. Čo je rozdiel je, že športový psychológ je schopný riešiť aj trošku širší okruh oblasti alebo problémov. Čiže tým, že športový psychológ má vyštudovanú psychológiu, tak by mal byť odborne podkutý aj v oblastiach ako trošku vážnejšie úzkostné problémy alebo panické stavy, ktoré sa v športe momentálne dosť často vyskytujú prípadne nejaké depresívne stavy a, alebo a ak sú aj nejaké také náznaky alebo signály k samovražednému správaniu. Takže tam je naozaj, aby, aby v týchto oblastiach spolupracoval športovec alebo, alebo, alebo rodičia, tréneri s odborníkom, so športovým psychologom Takže v tom je taký rozdiel, že ten športový psychológ vie ošetriť aj širšie oblasti alebo ťažkosti, problémy. Samozrejme je dôležité, aby sme všetci poznali svoje hranice. Takže ak napríklad sa stretnem so športovcom, alebo ja, ak sa stretnem so športovcom, ktorý má problémy s poruchami príjmu potravy tak samozrejme viem dať nejakú úvodnú konzultáciu alebo nejaký rozhovor, ale uh, tieto uh, prípady posúvam odborníkovi, ktorý s tým pracuje, alebo ak to je naozaj smeruje k nejakým sklonom k samovražde, ak sú tam nejaké už náznaky a, a správanie samovražedné, tak uh, som rád, ak ten športovec spolupracuje s niekým, kto sa tomu venuje ešte na odbornejšej úrovni. Takže poznať tie hranice je v našej profesii veľmi, veľmi dôležité. Ty si také dva v jednom teda. Aj športový psycholog, aj mentálny tréner. Áno, áno, dá sa povedať. Ja vlastne mám aj coachingový tréning a výcvik, takže, takže som aj coach. Takže sa považujem za športového psychologa, robím mentálny tréning a som aj coach. Takže, takže ono je no, také spojenie dvoch alebo aj troch vecí v jednom. Musíš byť odborník v danom športe? Nie. Nie. Ja napríklad spolupracujem vo veľa športoch, mám takých možno 5 takých kľúčových, ale pracoval som aj so športami ako napríklad čípky alebo dog agility, čiže ja vlastne preteky so psami, takže tak tých športov mám veľa. A človek nemusí byť odborník v tom športe. Na druhej strane, ak začne s daným športovcom spolupracovať, tak je prirodzené, že sa snažím dostať do hĺbky toho športu. Čiže čo sú tam aké nuansy, aké, aké veci sú dôležité v tom výkone, aká je možno aj tá, tá reč alebo komunikácia, alebo aj to je dôležité. Takže potom už je dôležité dostať sa do toho športu hĺbšie a sa s ním, ním zoznámiť. A mňa osobne to veľmi baví, hej, že napríklad špecifické sú športy také párové. Hej, že treba skrasokorčilovanie alebo tanec, alebo aj tá spolupráca so zvieratami. Dajme tomu parkórové jazdectvo má svoje špecifika, alebo tam je spolupráca s koňmi. Hej, prípadne tá dog agility, kde človek musí spolupracovať s tým psíkom a musí mať nejaký vzťah, musí tam byť nejaká spolupráca. No to mi napadlo, či si sa venoval majiteľovi toho psa alebo psíkovi. Áno, venoval som sa majiteľovi, ale dôležitou takou, takou súčasťou našej spolupráci bol aj ten vzťah a tá komunikácia napríklad s tým psíkom alebo s tým koňom, lebo aj o toho závisí potom ten, ten výkon. Bývajú mentálni tréneri nervózni? Máš z niečoho ešte stres? Či už kamery alebo mikrofóny? Ak sa rozprávame na úvod špeciálne o tebe. Áno, bývam nervózny. A dokonca aj, síce sme mali takú veľmi uvoľnenú náladu, ale cítil som trošku také prejavy nervozity, také chvenie v nohách, hej, pred, pred, tým, ako sme začali. Takže ja si myslím, že ten stres je úplne prirodzenou súčasťou našeho prežívania, či už v športe alebo v iných výkonových oblastiach. A športovci ho zažívajú a ja učím športovcov, že stres je prirodzený, že patrí k výkonu. A že nie je podstatné ho eliminovať alebo odstrániť, lebo to je často úplne nemožné, ale skôr nájsť cestu, ako s ním pracovať, ako sa s ním skamarátiť, ako ho využiť hej, v, tom, v tom procese, ktorý, alebo v tom výkone, ktorý ma práve čaká. Takže mám vám stres napríklad aj pre, pre, pred prednáškami alebo pred nejakými skupinovými sedeniami. Myslím si, že je to úplne prirodzené, lebo je to odrazom toho, že mi na tom záleží, že cítim nejakú zodpovednosť, že chcem priniesť hodnotu pre ten tím alebo, alebo pre tých poslucháčov. Takže, takže k tomu patrí aj nejaký, nejaký level tej nervozity alebo, alebo stresu. Musím ti dať za pravdu, pretože aj ja, keď idem do štúdia a som už príliš uvoľnená, tak väčšinou to nedopadne dobre a poviem si, fú, potrebujem ten level stresu na to, aby presne tá zodpovednosť a, a ma to držalo v nápetí a neuspokojila som sa sama so sebou. E, robil si aj niečo, pretože e, určite sú nejaké rady, ako zvládnuť ten stres, aby ma neobmedzoval v tom mojom výkone, ale aby bol tým hnacím motorom, čo nejaké dýchové cvičenia, niečo si predstaviť, alebo čo robiť v situácii, keď cítim, že som nekomfortná s tým svojim stresom. Áno, pred týmto nahrávaním som nerobil nič <laughs> také špecifické. Pomohlo mi skôr, že naozaj sme mali takú veľmi, veľmi dobrú atmosféru otvorenú. A, ale keď sú tie situácie také, také náročnejšie, tak uh, robím dýchacie cvičenia. A to je aj taká možno prvá technika, prvá pomoc pre športovcov, uh, že keď cítite vyšší level stresu, vyššiu nervozitu, tak vedia si naozaj tým dýchom pomôcť. Pretože uh, dých ovplyvňuje naše emócie, našu aktiváciu, náš level stresu. Takže, takže ja keď spravím si dýchové cvičenie, keď zameriam pozornosť na ten dých, tak... Uh, za prvé aj odvediem pozornosť od tých vecí, ktoré mi tam bežia čo ak sa mi nebude dariť, čo ak urobím chybu hej, čo ak, čo, čo povedia ostatní tak ak ten športovec z tých okamihok sa zameria viac na svoj dých tak aj svoju pozornosť odvedie takým produktívnejším spôsobom a druhý taký efekt je, že skľudní aj tie svoje emócie, že tým, že začnem dýchať trošku hlbšie, pomalšie viac do brucha napríklad tak, tak uh, uklidním aj tú emóciu, s, s, som viac uvoľnený, relaxovaný a viem podať aj v tej chvíli lepší výkon. Ale súhlasím s tým, ako si povedala, že je dobré nejaký ten stres mať, hej? lebo ak by som mal nulový stres, tak ťažko podám zo seba ten najlepší výkon. Takže naozaj ten stres je aj náš pomocník a je dôležité vedieť ho využiť a vedieť ho ako keby zapojiť do, tých, do, do toho našeho výkonu tak dobrá rada možno aj pre bežného človeka, pretože každý máme tie svoje situácie a nemusíme byť len vrcholoví športovci na to, aby sme to zvládali. Ak sa však vrátime k tým športovcom, kedy športovci prichádzajú na to, že potrebujem toho mentálneho trénera. Je to nutnosť v dnešnej dobe mať tú mentálnu prípravu? Rozmýšľam, či nutnosť je to je správne slovo. Ja by som to povedal tak, že v športe, ak chcem byť úspešný, tak potrebujem rozvíjať mentálne schopnosti. To je jedno, na akej úrovni, ako ten systematický taký mentálny tréning robíme od veku 13-14 rokov. Ale samozrejme dá sa pracovať aj so športovcami skôr, ale má to svoje špecifika. Ale ja si myslím, že každý potrebuje rozvíjať určité psychické alebo mentálne schopnosti. Či už to rozvíja so športovým psychológom, koučom, alebo možno s trénerom, alebo sám, dnes je veľa, veľa zdrojov na internete, tak samozrejme každý má možno iné možnosti a, a iné, iné spôsoby, ktoré mu vyhovujú. Ale povedal by som, že každý športovec má vo svojej kariére, alebo drvý a väčšina športovcov má vo svojej kariére fázu, keď potrebuje špecifickú podporu v oblasti mentálnych schopností alebo v, v, v oblasti psychiky. Hej, že, že naozaj dnes ten šport veľa sa pracuje na tých fyzických parametroch, kondícia, sila, rýchlosť a podobne, samozrejme pracuje sa na technických veciach, aký dám úder, akú dám prihrávku, ale zabúda sa, že aj tie mentálne schopnosti je treba dlhodobo a systematicky rozvíjať, čiže schopnosť sústrediť sa na správne veci, stanoviť si dobré ciele, vedieť zvládať tlak, stres, pracovať so svojimi emóciami pracovať so svojím myslením. To sú všetko skills, ktoré sú kľúčové, dá sa povedať, v krátkodobom horizonte, v tej súťaži zápase, ale aj v dlhodobom. A bohužiaľ často sa zabúda, že aj tieto treba nejako systematicky rozvíjať. Takže ja si myslím, že je to potrebné naozaj na tom pracovať, buď spolupracovať so športovým psychologom, prípadne koučom, alebo je dôležité, aby ten tréner tieto veci zapájal do tréningového procesu. Čiže za tebou chodia športovci až vtedy, keď OK, mám to zázemie, tie podmienky na tréning sú ideálne, tú techniku, ktorú potrebujem, tak zvládam, ale ten výsledok nie je taký, aký by mal byť, až vtedy za tebou chodia, alebo uh, už na Slovensku to funguje tak nejak prírodzene, že áno, už mám nejaký level profesionálneho športovca a ten mentálny tréner už je akousi prírodzenou súčasťou. Bohužiaľ, tá realita je taká, že väčšinou sme takí hasiči, hej, že prídu športovci až keď horí, až keď naozaj majú problémy, dajme tomu so stresom a že, že v tých zápasoch nevedia podať ten výkon a nevedia sa sústrediť, nevedia reagovať na svoje chyby. A my potom uh, máme to mentálnu prípravu hasiť tieto veci. Sú športovci, ktorí prídu aj tak preventívne, že sú na, naozaj ich do, že sú jedni z najlepších a prídu hľadať tie možnosti. Hej, že, chcem sa pripraviť ešte lepšie na tie majstrovstvá sveta, chcem hľadať tie, tie, rezervy, ktoré mám, kde, ako môžem ísť ešte lepší. To je naozaj zaujímavé, že, že niekedy tí, čo to potrebujú možno viac, buď neprídu, alebo sú to na takej hranici, vedia, že no, pomohlo by mi to, mal by som mi za niekým, ale, ale, zostanú v, tom, v tej fáze, že no, mal by som, ale neodhodlám sa. Ale je čas takých športovcov, ktorí sú niekde na vrchole a sú medzi najlepšími, povedia, ukáž mi ešte možnosti, de, de, ako môžem pracovať na, na tej koncentrácii, ako zvládať tie momenty, fakt kľúčové na tých majstrovstvách alebo v tých zápasoch. Takže snažia sa robiť tak preventívne. A čo, čo ma teší, že je veľa trénerov, hlavne z tej mladej generácie, ale aj z tej strednej, ktorí tiež to chcú riešiť tak preventívne a, a, alebo nie preventívne, ale naozaj systematicky rozvíjať tie schopnosti. Lebo vedia, že potom, keď tí zverejnci prídu do tých kľúčových momentov, tak je rozdiel, či sú na to pripravení a majú tie skills a pracovali na tom, alebo na tom nepracovali a majú už len nejakú improvizáciu, že ako sa s tou situáciou vyrovnať tam, na tom vrcholnom podujatí. A to už je veľmi ťažké, lebo naozaj tam je to emočné, tam je to pod tlakom, tam už človek reaguje tak intuitívne, tak, čo vlastne reagoval možno keď bol mladší, čo, čo sa naučil a často sa stáva, že tie reakcie nie sú úplne efektívne. Takže, takže je dobre byť na to pripravený už dopredu. A ja som rád, že, že tréneri už hlavne hovorím, že z tej novšej generácie, ktorí na tom pracujú systematicky, oslovia športového psychologa a povie pomôž nám s tým, hej, pomôž mne, ako sa na to pripraviť, pomôž športovcom, pomôž nám možno tímovo, ako, ako sa vieme na také situácie pripraviť, aby sme boli odolní, aby sme sa vedeli sústrediť, aby sme vedeli zvládať tie kľúčové momenty. Takže, takže je viac takých trénerov v súčasnosti, ale, ale bohužiaľ naozaj tá realita je taká, že väčšinou prídu keď už horí, keď už to zvládajú málo, alebo keď už naozaj majú takú, také obdobie, že už nič iné nepomáha, že potrebujú s tým pracovať. Aká je tá cesta za tebou? Má ten športovec osloviť trénera a ten tréner sa nakontaktuje na teba alebo prostredníctvom nejakej organizácie, alebo príde, príde sám. Aké možnosti majú? Možno nás počúvajú aj mladí športovci, ktorí majú 15, 16, 17 rokov a teraz si povedia OK, tak na tomto ešte nepracujem. Ako sa dostať či už k tebe, alebo ako ostatný mentálnym trénerom? U seniorských športovcov tá cesta je najjednodušia, tak, že ma oslovia, zavolajú mi alebo napíšu mi e-mail alebo ma kontaktujú na sieťach a tak dohodneme sa na nejakom úvodnom stretnutí a začneme spoluprácu. U tých juniorských väčšinou to funguje tak, že ma kontaktujú rodičia. Čiže športovec sa porozpráva s rodičom, povie, chcel by som pracovať na nejakých mentálnych schopnostiach a rodič ma kontaktuje, ale sú situácie, že 15, skôr 16-17 roční športovci ma kontaktujú sami, ale teda väčšinou cez, cez rodičov. Sú situácie, že ma osloví tréner. Mám rád takú situáciu, keď ma osloví tréner a povie, nie, že. že chce pracovať s tým športovcom, ale povie, chceme pracovať na týchto veciach. Hej? Je tomu otvorený aj športovec a chce aj ja sa rozprávať o tých veciach, ako môžem pomôcť tomu športovcovi, čo tam je dôležité, ako to môžeme pracovať. A to je fakt vidieť, že, že tí tréneri, a potom aj, aj moja skúsenosť, že tí tréneri sú úspešní, hej? že mám konkrétne tak, také skúsenosti, že, že tréner atletický, naozaj to bol takýto prístup, že chcem sa s tebou rozprávať aj ja, aj moja zverenkyňa, lebo, lebo, myslím si, že to je dôležité. A tá otvorenosť potom pomáha, lebo je to systémová práca. Niečo riešim so športovcom, niečo riešim s trénerom, samozrejme, aby, aby to bolo otvorené medzi nami. Potom ten tréner vie niečo zapojiť do tréningového procesu alebo do svojej komunikácie. A tento taký systémový prístup naozaj prináša úspechy. A potom vidíme, že, že ten športovec je, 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 úspešný a že, že naozaj má úspechy aj na medzinárodnom poli pretože tá otvorenosť a to, že aj tréner je otvorený pracovať, tak potom pomáha aj tomu športovcovi a pomáha ich celému systému a naozaj to prináša svoje ovocie. Ak je to takéto otvorené, tak je to určite fajn. Čo však rodičia hovorí, že aj rodičia ťa vedia osloviť, je tam spolupráca aj s nimi, pretože viem si predstaviť, že ty máš nejaké sedenie, nejaký v úvodzovkách tréning, niečo si nastavíte a potom ten mladý športovec príde domov, začne sa rozprávať s rodičmi a ty povedia, ale prosím ťa, nedramatizuj a trénuj a, a, a nesťažuj sa. Čiže asi tam musí byť aj kooperácia s tými rodičmi áno, nie? Áno, áno, jednoznačne áno. Ja sa snažím aj tých rodičov čo najviac vtiahnuť do toho procesu. Nejaké veci, ktoré, ktoré riešime a ktoré sú OK pre toho športovca, tak komunikovať aj im. Pretože presne, to my na niečom pracujeme, ale je veľmi dôležité, aby to podporili aj tí rodičia. Správnou komunikáciou, správnym prístupom, možno prácou sami na sebe. A veľa rodičov je takých, že je tomu otvorených. A naozaj mám, spolupracujem s rodičmi, ktorí povedia sami, Chceme aj my počuť, čo môžeme robiť inak, alebo čo máme robiť, čo nemáme robiť. A to je fajn, lebo, lebo naozaj je to tak, že toho športovca ovplyvňujú tí kľúčoví dospelí, a to je tréner, trénerka, rodičia. Preto je dôležité tie veci riešiť systémovo, rozprávať sa aj s rodičmi, ak sa dá, aj s trénerom, pretože, pretože to celé ovplyvňuje toho športovca. Veľmi komplikované mi to príde, keď si spomeniem na seba, keď som mala 12 rokov a hrala som basketbal, tak takto do hĺbky sme určite až nešli. Zmenila sa ta doba? Myslím si, že áno, zmenila sa. Je to je to trochu náročnejšie a preto je potrebný ten systémový prístup, pretože tie tlaky v športe sú väčšie, myslím si, že ako boli v minulosti nároky aj na tých športovcov už na juniorských. Ja hovorím, že niekedy tí juniorskí majú taký rozvrh ako viac busy ako manažery, škola, tréningy, súťaže. Takže naozaj tá rovnováha je krehká a treba sa o ňu postarať. Takže, takže vstupujú do toho aj sociálne siete, čo pred 20 rokmi nebolo. Takže či už sociálne siete rodičov alebo tých detí celkovo zvyšujú nároky na, v športe väčšia pozornosť v športe, mediálna, väčšie peniaze, čo zase vytvára trošku také očakávania tých rodičov. A ďalšia vec, taká, taká možno sociologická viac, že niekedy bolo v rodinách viac detí, dneska majú rodičia dve deti, často jedno dieťa, takže s tými jedináčikmi je to špecifické, väčšia pozornosť, viac, vždy, ale viac takej starostlivosti tých rodičov poviem otvorene, že viac takej úzkosti, hej, a čo sa prenáša aj na tie deti. Takže to všetko vytvára trošku iné prostredie, ako bolo 20 rokov dozadu. Takže je dôležité, aby sme sa tomu prispôsobili. My, rodičia, tréneri, aj tí samotní športovci, aby sme s tými vecami pracovali možno do väčšej hĺbky a viac tak systémovo je správny takýto prístup, pretože to, čo hovoríš, to som si uvedomila ja presne aj v súvislosti so svojou prácou, ako veľmi sa už sústredíme jednak aj v médiách, ale aj široká verejnosť sa sústredí. Teraz nedávno skončené majstrovstva sveta hokejistov do 18 rokov a my rozoberáme každú jednu chybu, ktorú spravil, poviem príklad, 16-ročný obranca a rozoberá sa do hĺbky a samozrejme sa o tom diskutuje. A, a predsa len je to hráč, ktorý má 16 rokov, ktorý má stále všetko, všetko pred sebou a takáto špecifikácia a detailné rozoberanie tej hry No musí byť náročné. Aj dospelý jedinec to má problém zvládať. Neviem si predstaviť sama seba vo veku 16 rokov, keby o mne písali médiá, rozoberali ma fanúšikovia a ešte niekde v priamom prenose sa rozoberala ceruskou moja chyba, ktorú som spravila. Áno, áno presne, ako hovoríš, to všetko zvyšuje tie nároky dnes na, aj na dospelých, aj na tých juniorských športovcov. A ešte k tomu pridám, že nielen takáto mediálna analýza, rozberanie, ale v sociálne siete. Hej. Spraví sa chyba. Poviem príklad Brankar a Chovan. Hrali pohára vieme, alebo teda väčšina z nás videla ten gól, ktorý dostala naozaj to je veľmi náročné si myslím pre toho brankára, pretože sa to všade rozoberá v médiách, kritické poznámky, ktoré často ani možno nie sú také opodstatnené alebo nie sú také odborné. Hej. iné je, keď to odborne zhodnotí tréner brankárov tú situáciu a samozrejme tie hodnotenia ľudí na sieťach a komentáre sú často veľmi neodborné, laické, ovplyvnené emóciami tým, že väčšina z nás tomu slonu sme fandili v tom pohári a chceli sme, aby išiel ďalej. Bohužiaľ to tak nedopadlo a potom ten, ten hnev, to sklamanie, tá frustrácia sa obracia určitým smerom a v tomto prípade to, to bol, to bol brankár, čiže je to naozaj bola, si myslím, pre ňo veľmi ťažká situácia a on tam potrebuje veľa podpory, či zo strany trénerov, okolia a rodiny. Takže toto všetko naozaj zvyšuje nároky na dospelých profesionálnych, ale aj na juniorských športovcov. Čo im potom radíš? Nečítajte to, pretože máš pravdu, možno tí juniori viac vnímajú tie sociálne siete ako nejakú televíziu. Áno, práca so sociálnymi sieťami je dnes súčasťou mentálnej prípravy. E, vo všeobecnosti práca s koncentráciou je o schopnosti filtrovať to čo k sebe púšťam, to čo to, čo mu venujem pozornosť. Čiže naozaj s veľa športovcami pracujeme na tom, že počas turnaja, pred zápasom alebo počas nejakého vrcholného podujatia minimalizovať siete. Vypnúť siete, prípadne prípadne naozaj telefón, buď odložiť, venovať sa mu len nejakú časť, siete vôbec neriešiť, pretože to vstupuje do koncentrácie. Hej? a vo veľa prípadoch vstupuje negatívne do tej koncentrácie. Pretože či ja tam dostanem nejaký kritický komentár, alebo možno aj nejaký pochválny, že ma niekto tam vyniesie do nebies, tak aj to vstupuje do mojej, do mojeho myslenia, do mojej schopnosti sústrediť sa, do toho, čomu venujem pozornosť. A potom tú pozornosť stráca to, čo je dôležité pre môj výkon a venujem ju iným veciam. Takže práca so sociálnymi sieťami, s telefónom, pred zápasmi, pred súťažou, počas nejakých turnajov, súťaží, je súčasťou tej mentálnej prípravy na, na ten samotný výkon. Doba sa mení, musia sa meniť aj mentálni tréneri. No. Poďme aj na špecifikáciu mentálneho trénera, keď pracuje s jednotlivcom a keď pracuje s kolektívom. Určite je to, je to rozdielne. Čo je náročnejšie, v čom je to iné, aké sú tie rozdiely? Je to, určite sú tam, sú tam veľké rozdiely, pretože... Keď pracujeme s jednotlivcom, tak je tam individualita, ktorú poznáme alebo spoznávame, má nejakú situáciu, nejaké veci, s ktorými vieme pracovať. Ten kolektív, tých individuál, tam je vo futbale možno 20 plus realizačný tím, čiže je tam veľa individuálit, bez debaty rôznych individualít, z ktorých každá potrebuje niečo iné, plus je tam tímová dynamika. Hej, čiže kolektív nie je súčasťou alebo teda súhrnom jednotlivcov kolektív má svoje vlastné, svoje vlastné charakteristiky, dynamiku takže to není tak, že spočítam schopnosti jednotlivcov a dostanem výkon týmu to vieme, že to tak nefunguje plus sú tam vzťahy vzťahy medzi realizačným týmom alebo trenermi športovcami navzájom takže, takže má to naozaj úplne inú dynamiku a inak sa s tým pracuje preto aj tá, tá práca týmova má rôzne levely tam okrem nejakého rozvoja tých mentálnych schopností individualit a, a tímov je tam tá, tá rovina vzťahová, je tam rovina komunikačná, je tam um, rovina naozaj tréner, športovci alebo, alebo táto interakcia. Takže tam treba pracovať s rôznymi úrovňami a pri tej tímovej spolupráci je veľmi dôležité spolupráca s trénerom. Hej, ako to tréner vníma, či to tréner podporuje, či on tam vytvára ten priestor, či on je otvorený tej spolupráci, pretože bez toho z môjho pohľadu to nemá význam. Ak ten tréner je skeptický alebo proti nejaké mentálne príprave, tak uh, drvie väčšine to končí neúspechom. Takže čím viac je tréner tomu otvorený, vytvorí tomu priestor, a sám je ochotný možno aj na sebe pracovať, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že tá spolupráca bude úspešná a že aj ten tým bude úspešný. Takže, takže naozaj má, má to svoje špecifika, je to rozdielno proti práci s jednotlivcami. Ako vyzerá taký tréning? Alebo tréning, no dá sa to nazvať tréning? Asi nie, asi je to skôr o tej priebežnej práci. Ty prídeš do šatne, napríklad futbalového týmu a, a, a čo sa tam deje? Väčšinou... väčšinou je to, nie je to v šatni, ale, ale zažil som aj v šatni. Ej. A ja, ja to aj volám mentálny tréning, lebo je to vlastne, je to vlastne väčšinou tréning nejakých mentálnych schopností alebo tréning skills, ktoré pomôžu tomu týmu podať lepší výkon a zároveň cítiť sa aj lepšie celkovo v tom športe. Takže väčšinou to prebieha v nejakej miestnosti. Ja zvyknem ten mentálny tréning skupinový alebo mentálne sedenie, tímové robiť aj tréneri, aj celý tím. Hej, čiže toto je, toto je základ, lebo ten tím je tvorený aj realizačným tímom. Sú situácie, keď realizačný tím dám bokom a som iba s týmom, takže hlavne ak s týmom trénujem dlhodobo alebo pracujem, tak, tak je dobré občas mať len tímové, lebo tam trošku sa vyplavia nejaké iné veci. Čiže, ale, ale vo všeobecnosti máme teda tímové sedenie, kde sú hráči a tréneri, alebo celý realizačný tím. A samozrejme má to nejaké špecifika. My máme väčšinou nejaké ciele dlhodobé, teda čo chceme dosiahnuť, tie mentálne príprave, na čo chceme pracovať, čo sú tie veci, ktoré tým potrebuje, aby, aby, sa posunul. A potom máme na každé to stretnutie nejakú špecifickú tému, ktorú rozvíjame. Hej? Pracujeme na tom, aby sa zlepšila koncentrácia hráčov napríklad. Takže to tímové sedenie máme zamerané na zlepšenie koncentrácie. Uh, Není to tak, že ja tam v 60 minút niečo prednášam. To, je, to by som neúspel moc. Takže skôr je to o takej interakcii. Samozrejme môžem nejaké krátke, nejaké teoretické veci tam dať, ale skôr je to o nejakej interaktivite, o nejakom rozhovore. Dáme tam vždy nejakú aktivitu, kde sú aktívni tí hráči alebo aj tréneri. Čiže oni si hľadajú tie cesty, ako zlepšiť tú koncentráciu. Čiže tá aktivita, ktorú robia oni, hej, nie ja, tak je zameraná na to, aby, aby naozaj zažili tie veci alebo aby oni, oni trénovali tú koncentráciu. Čiže ja tam rád dávam aj nejaké zábavné veci, nejaká súťaž v žonglovaní alebo v hádzaní alebo v niečom alebo nejaké skupinové, taká, taká aktivita, aby si tie veci zažili, aby to z toho mali nejaký emočný prežitok a samozrejme, aby, aby z toho mali nejaký záver, že, OK, toto môžeme robiť na ihrisku, v tom tréningu alebo v zápase, aby sme zlepšili tú koncentráciu. Takže, takže pustím nejaké video, kde, kde si to ukážeme, treba na nejakých svetových uh, týmoch alebo hráčoch, kde si, si to zase ukážeme z iného pohľadu, aby to zase videli trošku inými očami a nejako to, to sedenie uzavrieme s tým, čo môžu robiť, čo potrebujú robiť na tréningu. Lebo ja mám rád, aby, aby tie veci sa preniesli do, do tréningu. Ten tréning je strašne dôležitý. Čiže ak chcem ja zlepšiť koncentráciu, musím to zlepšiť na tréningu, musím tie veci robiť tam a potom to môžem preniesť do toho zápasu. Čiže sleduješ aj ten tréning? Či to tak robia? Ale... O, potom to závisí... na trénerovi. To už väč, väčšinou je to na trénerovi. Ak máme nejakú intenzívnejšiu spoluprácu, tak môžem byť na tréningu aj ja a sledovať to samozrejme osobne že závisí to naozaj od tej spolupráce a od, tej intenzity a objemu tej, tej našej práce. Je to niečo podobné aj s tým individuálnym športovcom, alebo tam je ten prístup trošku iný? Neviem si predstaviť, že teraz príde na majstrovstvo Európy, majstrovstva sveta, cíti stres, volá ti? Peťo, čo mám robiť? Sú aj také situácie, <laughs> <laughs> áno, sú aj sa také situácie, že niečo treba, mu tam nevíde a má ďalšiu disciplínu, tak mi napíše, necítim sa dobre, pokašľal som to, alebo som to, čo mám robiť, alebo dajme si nejaký hovor. Takže s tými naozaj, ktoré, s ktorými spolupracujem dlhodobo, a teda veľa spolupracujem s takými špičkovými sportovcami, ktorí chodia na majstrovstvá Európy sveta, a tam je to naozaj o veľkom tlaku, takže s tými som dohodnutý, samozrejme v rámci mojich hraníc a môjho nejakého súkromného hej, tiež o, o komfortu. Takže môžu sa mi ozvať, dajme tomu cez víkend alebo keď sú tie majstrovstvá, tak, tak sa mi ozvu a z, z, niečo si napíšem alebo v krátkosti zavoláme. Takže vieme tu spolupracovať takto flexibilne, flexibilne prispôsobiť, teda hlavne naozaj s tými špičkovými športovcami. Vo všeobecnosti ale je to podobné, že, že my máme nejaké sedenie v kancelárii, robíme na tých veciach zvládanie stresu, stanovenie si cieľov, príprava na tú súťaž. A, a, veľa je to, je, hovorím o, ja o tom, ako dať tie veci do tréningu už. Do tréningu, skúšať ich trénovať. Lebo aj to dýchacie cvičenie, ak my si povieme, že dobre, tak ja už keď budem mať ten zápas na turnaji, budem mať stres, tak tam to použijem. Proste tam som pod takým tlakom, v takých emóciách, že buď na to zabudnem, alebo hej, som není v takom stave, čiže ja im poviem, trénuj to. Trénuj to v v autobuse, po ceste, trénuj to, ja neviem, doma pri telke, trénuj to na tréningu a keď to zvládneš tam, dostaneš to, zažiješ to, spravíš to automatizmus, tak je väčšia pravdepodobnosť, že to použiješ aj pod tým tlakom, hej, v tých emóciách, v tom strese. Takže ono je k tomu taká postupná cesta, že keď mi povieš športovec, zajtra mám súťaž ja neviem, ako pracovať s tou hlavou, fú, stále mám plnú, hej, ja idem, ja neviem, strieľať a stále mi tam niečo beží, čo mám robiť. No, ak s tým človek nepracoval nejako systematicky dopredu, tak to je naozaj potom veľmi, veľmi ťažké, lebo, lebo, lebo s tou myslou tú mysel je potrebné trénovať. Mňa by zaujímal aj tvoj pohľad na to, keď sleduješ nejaký priamy prenos alebo nejaký výkon a nie si priamo zainteresovaný a padajú slova ako nezvládol to v hlave, stratili sme na 30 sekúnd koncentráciu a ten zápas sa otočil. Či si povieš, že tak to nebolo o hlave, alebo ako vnímaš tieto vyjadrenia, pretože je to veľmi abstraktné. Častokrát to rozprávame aj skratkovito, pretože sa to hodí, ono tá situácia možno tak vyzerala, ale pritom vôbec to tak nemusí byť. Ako sa na to pozeráš? Áno, keď ja počujem, bolo to v hlave, alebo je to v hlave, tak prevrátim trošku oči, hej, lebo, lebo za mňa to má dve roviny. Za prvé, je to veľmi povrchné. Ten výkon má strašne veľa faktorov a my veľmi ťažko vieme, vieme určiť z pohľadu pozorovateľa, ktorý ten faktor tam hral rolu, hej, či to bolo naozaj, že možno nejaká skrat v koncentrácii alebo zmena toho myslenia, zmena nejakého nastavenia. Alebo to bolo o tom, že došli fyzické sily, že možno to bolo niečo, čo v tréningu nebolo úplne dostatočne ošetrené, na čo nebol pripravený ten športový. Čiže za prvé je to dosť povrchné a za druhé nie je to o hlave, je to proste veľmi komplexnejšie, že aj keď má niekto stres, tak je to o tom, že sa mu do krvi alebo do tela vyplaví kortizol a adrenalín. Je to taká naučená, naučená reakcia organizmu. Takže, takže nie je to len o tej hlave, alebo je to o tom, ako reaguje celé to naše telo. Hej. Tie, tie nervové zakončenia sú nielen v našej hlave, ale sú veľa v tráviacej sústave, sú, sú pri srdci. Takže aj tieto veci tam hrajú rolu, stiahne mi žalúdok, hej. alebo naozaj stuhne mi ruka, neviem ten forehand dať. Takže nie je to len o hlave, je to, je to o tom, ako reaguje celý ten organizmus a často je to o tom, že ako je na to ten športovec pripravený z tréningu. Čiže keď aj tréner povie, no bolo to o hlave, tak toto prinaša ďalšie otázky, ako je tá hlava, alebo tá, tá psychika pripravená z tréningu, ako sa s tým pracovalo predtým, ako bol na takéto situácie pripravený ten športovec. Takže poviem príklad, že pracovali sme zase veľmi otvorení aj, aj s tenistkou, aj s jej trénerom, v tom, že, že v tých zápasoch nedokázala podať taký výkon možno adekvátny tomu tréningovému, hej. Bolo to o tom, nielen o tej, hlave, ako sa zjednodušene povie ale o tej psychike, ale prišli sme na to, že ten tréning, v tom tréningu nie je dostatok tých zápasových, turnajových situácií, tých situácií pod tlakom. Tým pádom tá tenistka nebola adekvátne pripravená na tie tlaky, ktoré prídu na tom turnaji v tom tiebreaku alebo v tom závere setov. Čiže nevenovali sa tomu dostatočne na tréningu a tým, že zapojili do tréningu nejaké veci, ktoré boli viac pod tlakom, viac zápasové, viac tiebreakové alebo koncovky setov, tak tá teniska sa na to lepšie pripravovala už na tréningu a tá psychika potom videla lepšie reagovať v tých turnajových podmienkach. Takže, takže naozaj beriem tie, tie veci, bolo to v hlave veľmi s rezervou. A preto je dobré naozaj tí tréneri, aby pracovali s tým viac do hĺbky, naozaj aby tí tréneri mali nejakého športového psychologa, s ktorým tie veci skonzultujú, ktorý im pomôže, ako, ako tie veci dať do tréningu, alebo zvládať tie veci. Pretože potom aj tá hlava v úvodzovkách vie lepšie pracovať, vie to, vie to reagovať a zopakujem, veľa je o tréningovom procese. Ako sa ten rozvoj tých psychických alebo mentálnych schopností zakomponuje do toho tréningového procesu. Budem na to myslieť, keď na budúce budeme chcieť ísť touto skratkou, že toto bol výkon o hlave. Ale spomenul si tenistka a tu sa už dostávame aj k tej téme fakt alebo mýtus, pretože ja veľmi často sa stretávam aj v športovej redakcii, keď sledujeme nejaký výkon, tak s takými tvrdeniami, že a to je ženský šport, a toto, je ženský basketbal, to je typické, a toto je ženský tenis, to iba ženy môžu vyhrať prvý set 6-1 a ten druhý prehrať je to fakt, alebo je to taký mýtus? Sú ženy náchylnejšie, ženy športovky náchylnejšie na takéto vykyvy v športe? Pretože mňa to rozčuluje, takéto tvrdenia, kto vie prečo. <laughs> Muži neprehrávajú takýmto spôsobmi. Uh, moja skúsenosť, ak sa povie, že to iba ženy dokážu viesť 6-1 a 5-0 a prehrať zápas, je mýtus. Stáva sa to u žien a stáva sa to aj u mužov je, to, je to prirodzená súčasť sportu. Takže toto je mýtus. Na druhej strane moja skúsenosť je, že tie výkyvy výkonové, mentálne sú o niečo väčšie u žien ako u mužov. Má to zjavne ako viac faktorov, ale, ale zase by som tam pridal tú fyziológiu, že aj čo sa týka mimo športového cyklu mesačného, tak už žien, aj my muži máme svoj cyklus ale myslím si, že už jen tie, tie, výkyvy v tom cykle, v tom prežívaní, v, tých, v tej fyziológii sú väčšie ako u mužov. Hej? čiže myslím si, že aj fyziologicky je to, je to dané. A čo sa týka tých výkonov v športe, aj, aj tak mentálne, tie výkyvy sú o niečo väčšie ako u mužov. A preto je dôležité tie ženy alebo dievčatá, aby s tým pracovali, aby s tým pracovali aj ich tréneri. A Hey, to, je, to je taká, taká moja, moja skúsenosť, že naozaj tá práca s dievčatami a ženami je trošku iná ako práca s mužmi. Ďalší mýtus. Mentálny tréner nemusí byť profesionál, ale stačí, že je to dobrý kamarát, ktorému sa zverím, keď potrebujem fakt, alebo mýtus. Kamarát nie je mentálny tréner. Hej? Je, je to mýtus, ak chcem systematicky rozvíjať tie psychické schopnosti. Tak potrebujem naozaj spolupracovať so športovým psychologom alebo kvalitným koučom. Takže aj tréneri často povedia, že ja som ich najlepší, ja som najlepší psycholog pre ten tím. Je dobré, ak tréner pracuje aj s tou úrovňou psychickou a vzťahovou a mentálnej schopností, to je fajn. Ale nikdy tréner nebude športový psycholog alebo, alebo mentálny coach. Na druhej strane, ja hovorím, že je veľmi dôležité pre ľudí všeobecne, a pre športovcov, aby dokázali využívať zdroje vo svojom okolí. To znamená, že každý máme fázu, keď tie naše zdroje na zvládanie určitých vecí nestačia. Či to je životné nejaké veci alebo športové, tak je dobré, aby sme trénovali tie svoje zdroje, využívali ich, tie svoje prácu s emóciami, s myslením, sústredenie, zvládanie, odolnosť a podobne ale naozaj každý športovec má, má, fázu, keď potrebuje využiť zdroje mimo seba. A to môže byť kamarát, že poviem, porozprávam svojmu kamarátovi, čo ma trápi, s čím pracujem. Môže to byť môj, môj rodič alebo môj súrodenec. Je dôležité, aby nám vedel pomôcť tomto partner, hej, že keď máme tie ťažké veci, aby sme vedeli sa vyrozprávať, aby ten partner alebo partnerka nám dal priestor na takú ventiláciu tých emócií. A a keď, keď, nestačia tieto zdroje, keď už potrebujem niečo viac, tak je dôležité, aby som oslovil naozaj odborníka. Hej? Takže, takže, toto sa ja snažím naučiť aj športovcov, rodičov, využívate svoje zdroje. Je to prirodzené, že keď nestačia moje zdroje alebo tí moji blízky, tak vyhľadám na internete športový psycholog, coach alebo sa opýtam, s kým spolupracuje môj spoluhráč, niekto iný. Vieš mi niekoho odporučiť, že zase je dobré osloviť človeka, ktorý to robí profesionálne a kvalitne. Ale keď poviem takú tému, že naozaj samovraždy po, po skončení kariéry, tak aby sme možno robili takú prevenciu, tak, tak naučme tie deti, tých športovcov, využívať tie zdroje mimo, mimo, mimo nás, mimo seba. Aj osloviť tých správnych ľudí, využiť tých blízkych, byť k ním otvorený, povedať o tých svojich ta ťažkostiach. Pretože naozaj tie veci e, sú ťažšími, keď ich držíme v sebe, keď ich dusíme a keď sa vyrozprávame, môže to byť kamarát, tak sa nám uľaví, ale naozaj, ak, ak nestačia tie naši blízky, tak je dobré osloviť toho človeka, ktorý to robí odborne a, a má v tom nejaké skúsenosti. Na to, aby som bol najlepší, aby som bol konkurencieschopný celému svetu, musím mať mentálneho trénera. Bez toho to už v súčasnosti nejde fakt, alebo mýtus. Mýtus aj keď robím tú profesiu, asi by som to mal tak nejak <laughs> presadzovať, že treba. Ale poviem príklad. Hej, Matej Todd. Bol najlepšie na svete. Flobu dolu, mám zimom riavky teraz, keď o tom hovorím. Ale on nikdy špecificky, nie, aspoň pokiaľ viem, nespolupracoval so športovým psychologom alebo koučom. A to neznamená, že nemal vo svojej kariére fázy, keď potreboval pomoc. Hej. Keď bol obvinený z dopingu, samozrejme ťažká fáza. Ale vedel myslím, že v tom bol výborný, že dokázal naozaj využiť tie zdroje a mal ich silné v sebe a dokázal využiť aj to svoje okolie, či už možno partnerku, rodinu, hej, mal trénerov, o ktorých sa vedel oprieť. Takže určite si si v tých situáciách nepomohol len sám, ale pomohli mu aj tí blízky. He, ale napríklad on to zvládol bez nejakej špecifickej mentálnej prípravy. Viem, že napríklad takisto na začiatku kariéry pracoval so stresom, he, že nevedel najskôr na tých pretekoch podať úplne taký výkon, ale využil nejaké veci, možno ktoré mu poradili treneri, ktoré si našiel sám a pracoval s tým tak, že nakoniec bol olimpijský víťaz, takže klobúk dole pred ním. Takže myslím si, že je mýtus, že každý potrebuje. Zase na druhej strane, ak naozaj niekto chce byť najlepší vo svojom obore, hej. Je to, je to dobrá vec, chceme to aj my, byť najlepší v tom, čo robíme, tak v tom športe je dôležité pracovať systematicky a je veľmi dôležité naozaj pracovať na tých mentálnych schopnostiach, na, na tej odolnosti, na tom, ako, ako zvládam tie kľúčové momenty, hej, tie tie breaky, alebo to, keď sa dostanem do šance, alebo to, keď, hej, potrebujem 20-20 sekúnd podať ten výkon, alebo za 40, na ktorý sa pripravuje mesiace, tak naozaj pracovať s tým sústredením, s tým... S tým tlakom, s tým, aké cieľa si tam do, do tých pretekov, ako má mentálnu prípravu na tých 20-40 sekúnd, na tú minútu, tak to je veľmi dôležité a naozaj veľa športovcom pomôže, keď s tým pracujú systematicky. Nie len športovcom, možno, pretože v každej profesii, ak cítim, že mám nejaké limity a spravila som všetko preto, aby som ich dosiahla alebo prekonala a nejde to, tak možno aj odkaz pre tých, ktorí sa neživia športom. Že ten mentálny, neviem, či sa to tam volá tréner, ale proste nejaká pomoc v tomto smere je k dispozícii. Áno, áno, v súčasnosti je to taký trend aj, aj v zahraničí, že tá, tá športová psychológia sa využíva aj v iných výkonových oblastiach, či to je herectvo, umelecká sféra, lekárstvo, vojenská oblasť, hej, policia. Je to všetko také výkonové oblasti a práca pod tlakom. Takže naozaj tam je dôležité s tým tlakom vedieť pracovať, hej. Žijeme v takej výkonovej spoločnosti, kde ten tlak na výkon je a nie je to jednoduché a aj celkovo udržať si takú potom životnú rovnováhu v tej výkonovej oblasti. Takže je to trend pracovať takto aj v týchto ostatných oblastiach a, a naozaj vedieť s tými vecami narábať a udržať sa v takej rovnováhe celkovej. Hej, nie, len podať, nie je to len o tom, že podať čo najlepší výkon, top výkon tej svojej práci, ale je to o tom, aby som dokázal aj mať spokojný život. Aby to nebolo o tom, že ten výkon má ovplyvňujúci 24 hodín denne, hej, v biznise, tom v podnikaní, že situácie, že ten biznisový svet alebo ten, ten tým, to vedenie toho týmu ma ovplyvní tak, že ja potom sa neviem venovať svojim deťom, že ja som svojim synom, hej, príklad a neviem sa s ním baviť, som, som ticho, neviem sa s ním hráť, som hlavou inde a hej, alebo s partnerkou, s partnerom, proste nemám poriadny život, pretože ja stále žijem v tom, že riešim tie hlavy, tie konflikty a to, čo tam nefunguje. A potom samozrejme to ovplyvňuje aj moje aj mentálne zdravie, aj fungovanie v tej rodine, aj vzťahy, čo nie je ideálne. Takže je to aj o takom, takej celkovej harmónii a rovnováhe v živote. A ten výkonový spôsob života, alebo tá výkonová profesia naozaj vytvára predpoklady k takej nerovnováhe. Čiže my musíme tú rovnováhu ako keby vrácať, určiť si napríklad aj hranice, vedieť oddeliť ten pracovný život, ten súkromný život, mať tú rovnováhu práca, Rodina ja, Hej, ten trojuholník a ten, <laughs> myslím si, že každý z nás má nejaký priestor ako, ako v tom trojuholníku ako s ním pracovať. No, kýveme hlavou všetci, pretože to poznáme všetci. Dnes sme sa rozprávali o mentálnej príprave vrcholového športovca so športovým psychologom a mentálnym trénerom Petrom Kuračkom. Peťo, ďakujem, že si tu bol. Ďakujem za pozvanie a držím všetky palce. <laughs> ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali a počujeme a vidíme sa opäť o dva týždne. Pekný deň.